Значит, усапрется час заставила. А так пришел до Вайца... Препачте, Хабакук, светом збегнутый Томаш. Nevideli sme sa už nikde. A tá čudná veta, čo ten čudák povedal? Ja potreboval by som vedieť, či by ste vedeli vyrobiť tú súčiastku z hodín. Koľko trvá od počatia do pôrodu? Koľko? 9 mesiacov! Ale ja čakám 300 rokov! Čakám 300 rokov! Nechaj to! Keby Tomáš nebol v dedinke, v ktorej stojí čas, mohli by sme povedať, že tam strávil už niekoľko týždňov. A stále nevedel prísť na to, ako opraviť hodiny. Odviedli ma.